S Kristom som ukrižovaný a nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. No kým ešte žijem v tele, žijem vo viere v Syna Božieho, ktorý si ma zamiloval a seba samého obetoval za mňa. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Milí bratia a sestry, máme upršané ráno na Orave, ale to nás neodradí od svätej omše. Chcem pozdraviť všetkých, ktorí sledujete svätú omšu prostredníctvom sociálnej siete a chcete sa s nami duchovne spojiť. Dnes slávime spomienku na svätého Ignáca z Antiochie, druhého biskupa po svätom Petrovi, ktorý Antiochiu spravoval. Oľutujme svoje hriechy, s čistým srdcom sa pripravme na slúženie svätej omše. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Páne, zmiluj sa. Páne, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Páne, zmiluj sa. Páne, zmiluj sa. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, svedectvom svätých mučeníkov ozdobuješ svoju cirkev, Kristovo tajomné telo. Daj, aby mučenícka smrť svätého Ignáca, ktorá jeho priviedla do večnej slávy, pre nás bola ustavičným zdrojom sily a odvahy vo vyznávaní viery. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Bratia, keď som aj ja počul o vašej viere v Pána Ježiša a o láske všetkým svätým, neprestávam za vás vzdávať vďaky, keď si na vás spomínam vo svojich modlitbách. Nech vám Boh nášho Pána Ježiša Krista, Otec slávy, dá ducha múdrosti a zjavenia, aby ste ho poznali. Nech osvieti oči vášho srdca, aby ste vedeli, aká je nádej z jeho povolania, aké bohatstvo slávy je z jeho dedičstva vo svätých a aká nesmierna veľká je jeho moc pre nás veriacich podľa pôsobenia jeho mocnej sily, ktorú dokázal na Kristovi, keď ho vzkriesil z mŕtvych a v nebi posadil po svojej pravici, nad každé kniežatstvo, mocnosť, silu a panstvo a nad každé iné meno, ktoré možno vysloviť nielen v tomto veku, ale aj v budúcom. Všetko mu položil pod nohy a jeho ustanovil nad všetkým za hlavu cirkvi, ktorá je jeho telom, plnosťou toho, ktorý naplňa všetko vo všetkom. Počuli sme Božie slovo. Svojho syna si ustanovil za vládcu nad dielami svojich rúk. Svojho syna si ustanovil za vládcu nad dielami svojich rúk. Pane náš vládca, aké vznešené je tvoje meno na celej zemi. Tvoja veleba sa vznáša nad nebesia, z úst nemluvňat a dojčeniec pripravil si chválu. Svojho syna si ustanovil za vládcu nad dielami svojich rúk. Keď hľadím na nebesia, dielo tvojich rúk, na mesiac a na hviezdy, ktoré si ty stvoril, čože je človek, že naň pamätáš,
a Syn človeka, že sa ho ujímaš. Svojho Syna si ustanovil za vládcu nad dielami svojich rúk. Stvoril si ho len o niečo menšieho od anielov, slávou a cťou si ho ovenčil a ustanovil si ho za vládcu nad dielami tvojich rúk. Všetko si mu položil pod nohy. Svojho Syna si ustanovil za vládcu nad dielami svojich rúk. Aleluja, aleluja, aleluja. Duch pravdy vydá o mne svedectvo, hovorí Pán. Aj vy vydáte svedectvo. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. I s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanielia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom: Hovorím vám, každého, kto mňa vyzná pred ľuďmi, aj Syn človeka vyzná pred Božími anielmi. Ale kto mňa zaprie pred ľuďmi, bude zaprený pred Božími anielmi. Ak niekto povie niečo proti Synovi človeka, odpustí sa mu to. Kto by sa však rúhal Duchu Svätému, tomu sa neodpustí. Keď vás budú vodiť do synagóg pred úrady a vrchnosti, nestarajte sa, ako a čím sa budete brániť, alebo čo budete hovoriť, lebo Duch Svätý vás tú hodinu poučí, čo treba hovoriť. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Milovaní bratia a sestry, drahí priatelia, potrebujeme často, pretože žijeme, údržbu, opravu, obnovu. Veci, ľudia i svet. Obnovu potrebujeme biskupy i kňazi, potrebujeme obnovu manželia, cirkev i celý svet. Spravidla pri konciloch sa viac dbá na túto obnovu, obnoviť sa v pôvodnej láske a horlivosti. Tak to bolo aj na druhom Vatikánskom koncile, obnova v Duchu Svetom Kristovej cirkvi. V mnohých veciach sa to urobilo tak, že sa hľadalo, ako to bolo na počiatku, za apoštolských čias, či v ich dobe. Dnes máme spomienku na svätého Ignáca z Antiochie, ktorý žil v takomto čase a preto ho zaraďujeme do skupiny, ktorú nazývame apoštolskí otcovia. Oni vo svojom živote nám ukázali, ako sa žije to, čo ustanovil Ježiš Kristus a hlásali ako evanjelium apoštoli. V živote svätého Ignáca máme viacero momentov, jeho cestu do Ríma, jeho listy, kde nám poukazuje na Ježiša Krista, jeho tajomné telo, ale aj na život biskupa vo vzťahu k veriacim a veriacich k biskupovi. Z toho, čo učil a robil, by pre nás všetkých už mohla byť pamätná veta, ktorej sa ukazuje služba toho,
kto uveril Kristovi. Som pšenicou Kristovou a túžim, aby ma zomreli zubále dravých šelmiem, aby som sa stal Kristovým chlebom. To je úloha celej cirkvi, každého veriaceho človeka. Pripodobniť sa Kristovi aj v tom, že sa stávame chlebom. Pre svojich najbližších, ba pre celý svet. Drahí bratia a sestry, máme pred sebou nový deň, povzbuďme sa v kresťanskej nádeji a pomáhajme si, aby sme navzájom jeden pre druhého boli v Kristovi dobrým chlebom. Amen. Bratia a sestry, dnes si spomíname na svätého biskupa Ignáca Antiochískeho, ktorý nasledoval Krista až po mučenícku smrť. Aj my odovzdajme svoje životy Ježišovi a s dôverou sa modlíme. Pane Ježišu, ochraňuj nášho biskupa Štefana a daruj mu spoľahlivých spolupracovníkov pri vedení miestnej cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Posilňuj všetky národy vo viere v Teba a v rešpektovaní ľudského stvorenia na Boží obraz. Prosíme ťa, vyslíš nás. Daj, aby sa kresťania, ktorí umierajú pre vieru, stali Kristovou pšenicou, mučeníctvou, rozomletou na čistý chlieb, dávajúci silu a odvahu celej cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Sprevádzaj misionárov na ich cestách, aby s pevnou vierou zdolávali všetky prekážky. Prosíme ťa, vyslíš nás. Posilňuj nás svojou milosťou, aby sme obetou svojho života dokázali premáhať zlo. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pripočítaj našich zomrelých, Sebastiána, Helenu a syna Jozefa, medzi svojich vyvolených a daruj im večný život. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože Oče, dopraj nášmu zomrelému Karolovi účasť na Kristovom skriesení v Tvojom večnom kráľovstve. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa o požehnanie pre novomanželov Jozefa a Michaelu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Nebeský Oče, Ty si dal Božiemu sluhovi Jánovi Vojtašákovi nádej, aby statočne niesol kríž Tvojho syna. Potež nás jeho blahorečením, aby nás príklad jeho dôvery v Teba posilňoval žiť pre Teba. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, najvyššia a najcennejšia obeta, mučeníci ťa vyznali svojou krvou. Pomáhaj nám obetovať svoj život pre Teba a vypočuj naše prosby, ktorými k Tebe voláme, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Dobrorečíme Ti, Bože, Pane svetov, že sme z Tvojej štedrosti prijali tento chlieb, obetujeme Ti ho ako plod zeme a práce ľudských rúk, aby sa nám stal chlebom života. Zvelebený Boh na veky. Tajomstvo tejto vody a vína nech nás spojí s božstvom Ježiša Krista, ktorý láskavo prijal našu ľudskú prirodzenosť. Dobrorečíme Ti, Bože, Pane svetov, že sme z Tvojej štedrosti prijali toto víno. Obetujeme Ti ho ako plod viniča a práce ľudských rúk,
aby sa nám stalo duchovným nápojom. Zvelebený Boh na veky. Príjmi nás, Bože, v duchu pokorných a v srdci skrúšených a naša dnešná obeta nech nájde zanúbenie v Tvojich očiach. Pane, zmiz zo mňa moju vinu a očistí ma od hriechu. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane a Bože náš, láskavo príjmi obetu našej oddanosti, ako si prijal svätého Ignáca, keď sa ti obetoval ako Kristova pšenica, mučeníctvom rozomletá na čistý chlieb. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Máme tu Pána. Vstávajme vďaky Pánovi, Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a večný Bože. Lebo svätý mučeník Ignác podľa Kristovho príkladu oslávil Tvoje meno, keď položil život za vieru. Veď Tvoja sila sa prejavuje v slabých ľuďoch, keď ich v krehkosti posilňuješ a dodávaš im odvahy k mučeníctvu skrze nášho Pána Ježiša Krista. Preto so zástupmi anielov a svätých aj my, pútnici do nebeskej vlasti, ustavične ťa oslavujeme a radosne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Naozaj si, Svätý Otče, Ty prameni všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krev novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme A Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Františkom a s naším biskupom Štefanom, jeho pomocným biskupom Jánom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolí mu vidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče Všemohúci,
v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zla. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udeli svoj pokoj naším dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, Zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Som Kristovým pšeničným zrnom, hovorí svätý Ignác. Nech ma zomelú zuby šeliem, aby som sa stal čistým chlebom. Telo Kristova. Amen. Duša Kristova, posväť ma, telo Kristovo, spas ma, krv Kristova, napoj ma, voda z boku Kristovho umyj ma, umúčenie Kristovo, posilni ma, dobrotivý Ježišu, vyslíš ma, do svojich svätých rán skry ma, nedaj mi odlúčiť sa od Teba, pred zlým nepriateľom chráň ma, v hodinu smrti mojej povolaj ma,
a káž mi prísť k Tebe, aby som ťa so všetkými svätými chválil a velebil na veky vekov. Amen. Modlíme sa. Dobrotivý Bože, nech nás občerství a posilní sviatostný chlieb, ktorý sme prijali v deň víťaznej smrti svätého Ignáca, aby sme boli kresťanmi nielen podľa mena, ale aj svojím životom skrze Krista, nášho Pána. Amen. Milí bratia a sestry, tak zajtra bude priamy prenos svätej omše o 8 hodine a pri farských oznamoch vás oboznámime s pravidlami vašej účasti na svätej omši. Už teraz vám môžem povedať, že budete môcť prísť 4 z domácnosti podľa úmyslu, ktorý sa vyhlási. Tými 2 zvyšnými osobami je asistencia alebo kostolnička a samozrejme kňaz. Takže sa na to pripravme, rešpektujme všetky hygienické opatrenia, je to veľmi dôležité, aby sme epidémiu zastavili a aby sa naše prostredie uzdravilo. Tak vás prosím o veľkú trpezlivosť a zároveň poslušnosť. Príjmite požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka. Pod Tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička. Neodvracaj zrak od našich prozieb. Pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty, Panna slávna a požehnaná. Amen. Svätý Michal Archaniel, brán nás v boji, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla. Pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc. A ty, knieža nebeských zástupov, Božou mocou zažeň do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duší potulujú po svete. Amen.